Viena. Takže poďme troška do kolien, taká rozklička, viete. Ideme, hop, hop. Dobre, otočíme sa, taká rozklička, či to uhľadáme, výborné. Nedotýkam sa, poďme, okolo, či sa pozrite. Na mňa, pohľady, ducho, sa. No dobre, ideme na to, poďme! Takže máme teraz veľké šťastie, Marek, že teda že si nevypadol. Poprosím pána, aby to mal teda. Tak, zatieskajte, poďme. A všetci. Takže vážení, poďme, uvoľníka troška. Teraz navrhujem, aby ste ešte všetci tam dopredu. Poďme vás, ženy! No a čo teraz robíte? Poďme! Pomaly! Skáčeme, poďme, ideme. Dvojica. A my budeme, poďme.